druhej vlne. Máte dať veci dole, do kabiny? Andy má potom kľúče dole, odpäť, hej. Respektíve, keď skončia, my rokov už bude mať kľúče. Ja, peťka, hej. Peťka. Je tu tá ona? Tak ten box? Ideme odozdávať ceny a potrebujem ešte rozhodnúť zobrať ono. A však... Koľko tam je? Hej, daj minútu, hej, choď kľudne, zjed to kľudne. A čo?
boxe, v boxe! Tak teda pri rozhovore máme hráča týmu AHC Knights a rovnako aj manažera Romana Šveca. Dnes ste podľahli Sencu 7-1. Ako sa hodnotí takýto zápas štvrtfinálový? Vyskúsi zahraču. Povedal by som, že sme do toho určite nedali všetko. Som nebol až taký zlý, dostali sme veľa pekných vlastných golov. Ideme nižšie, tam to bude lepšie, snáď to dáme ďalšie. A napriek tomu v tomto zápase ste mali viacero príležitostí, naozaj veľmi pekný. Tá efektivita je stále problémom? Nepovedal by som, že efektivita, není to tak o efektivite, ale skôr naozaj tá disciplína v tom obranom pásme, aby proste každý vedel, že čo má robiť, proste to je stále problém, keď napríklad na tento zápas výsledne sme mali problém s centrami vôbec nájsť nejaký. Ešte k tomu nám aj tesne pred zápasom vlastne vypadol jeden hráč, takže sa nám to tiež trošku pomýšľalo aj v obrane kvôli tomu. Čiže bolo to trošku, by som povedal, že dezorganizované z tohto dôvodu. Ale hlavne naozaj, tam tá vedomosť tých hráčov naozaj centra je vôbec celkovo komplikovaná práca, čiže ťažko akože na tejto úrovni, ak je HC Senec, môžeme si niečo konkurovať, proste tam to bolo budhova alebo trop a jednoducho nemali sme toľko šťastia, koľko sme potrebovali, ale tak máme ocenenie. Áno, pre vás sezóna vlastne končí, tá ďalšia za chvíľu začne, tam budú aké ambície pre váš tým? Tak tam sme celkom, si myslím, že v tej tabuľke, keď zoberieme, že vlastne dominantný tým tam bude asi Admirals,
tak s nimi máme, by som povedal, celkom vyrovnanú hru, bo je to čistá amatérska, čo my sme. V podstate až na Viktora sme tam nemali nikoho takého, kto by nejak vytrčal. A hlavne dúfam, že tá zostava, ktorá sa teraz vlastne buduje, hlavne je v dostatočnom počte, čo sa o tejto sezóne nedalo povedať. A sme mali proste veľakrát problém vôbec doplniť súpisku na nejaký ten hrateľný počet. Čiže tento rok dúfam, že tento problém nebudeme mať a tým pádom verím, že môžeme trošku si aj vyberať do tej kvality tých hráčov, že proste pôjdu tí, čo budú na to sa cítiť a jednoducho ne len za to, že proste chýba hráč a aj keď sa necíti dobre. Čiže to bolo veľakrát naozaj takým problémom túto sezónu, že fakt aj keď hráč bol mu zle, tak jednoducho došiel pomôcť, lebo vedel, že proste bez neho sa hrať nebude dať vôbec. Za mňa ideme bojovať, ideme to vyhrať aspoň. Chceme, ako ambície sú najvyššie, takže verím tomu, že sa tam dostaneme. Tak teda budeme vám držať palce do tej ďalšej sezóny. Ďakujeme za účasť v tejto a vďaka obidvom za rozhovor. O rok to bude prvé.